Vážené poslankyne, vážení poslanci, predkladám vám materiál na rokovanie k bodu číslo 4. Zámer znovu inštalácie busty Jozefa Cigera Hronského v parku Ludovíta Štúra. Ako ste si istotne všimli, tento materiál nám prišiel troška neskoršie, čo bolo spôsobené objektívnymi dôvodmi. K rokovaniu prišlo vlastne až vo štvrtok a vďaka veľkej snahe našej pani primátorky a všetkých zúčastnených strán sme dospeli k dohode s pani Molčanovou, čo je vlastne dcera pána Kulicha. Tento materiál vypracovala pani doktorka Češetková, čo sa chcem poďakovať, lebo to bolo fakt v časovej tiesni. A musím podotknúť, že tá dôvodová správa je veľmi, veľmi presná a veľmi presná. Čiže prešiel by som k návrhu na uznesenie, čo sa ňom píše a čo sa skladá. Skladá sa vlastne z dvoch častí, z tej finančnej časti a z tej nefinančnej. Vo finančnej časti dôjde k zlúčeniu dvoch súm. Suma 3000 eur, to je tá suma, ktorú poskytne mesto Zvolen, a suma 6500 eur, to poskytne OZ-ko občania Seker Moťová, ktoré vlastne robilo verejnú zbierku na túto bustu. Pre tých, čo nevedia, jedná sa o druhý originál busty Jozefa Cigera Hronského, ktorý vyrobil majster Kulich. Potom ďalej je tá nefinančná čiastka, je 10 tisíc. Mesto sa zúčastní svojimi 2 tisícmi. 3 tisíc poskytne Matica Slovenska a 5 tisíc eur poskytne JPP Media Jozef Pinka. Chcem vás poprosiť, aby ste zahlasovali za tento bod, za toto uznesenie, nakoľko máme jedinečnú šancu vrátiť Cigera Hronského po bezmála už 7 rokoch do parku Ludovíta Štúra. Zhodou okolností akorát zajtra budem mať 120. výročie narodenia, takže si myslím, že by to bolo aj dosť dôstojné, aby sme ho už skutočne v piatok mohli osadiť, a sobotu vás pozývam. O 14.00 bude odhalenie busty v parku Ludovíta Štúra a o 15.00 v divadle bude slávnostný program. Pokiaľ máte záujem sa zúčastniť aj v divadle programu, tak ma kontaktujte, lebo lístky sú síce zadarmo, ale treba nedozať kvôli miestu. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Pán poslanec Orsák. Ja som sa vlastne chcel obrániť, koľko vlastne dokopy vyjde celá tá bústa? A koľko z toho vlastne vyjde, bude to stať mestský rozpočet? Ďakujem. Áno, ďakujem za otázku, to som zabudol povedať. Hodnota určená znalcom je 23 tisíc eur a mestský rozpočet to stojí 3 tisíc eur, plus to je tie nefinančné čiastky, čo je 2 tisíc eur, čo im poskytnutie City Lightu alebo nejaká reklama na stránke a tak ďalej, ktorá bude nejako na bustu, ale na galériu Jana Kulicha v Moravskej Slatine. 23 tisíc eur je umelecká hodnota busty. Nie, to je umelecká hodnota, čiže vlastne majster je mŕtvý. Je to prvá busta Cigera Hronského na Slovensku, ktorá bola robená vlastne po vojne. Osadená bola 68. To vtedy nebola žiadna iná busta Cigera Hronského osadená. Ako? Dobre, ak teda stačí, pani poslankyňa Straníková, nech sa páči. Ja sa chcem opýtať, že v čijom majetku bude tá busta? Či ostane v majetku teda Matici Slovenskej, alebo občianskeho združenia, alebo mesta? A keď je to v majetku mesta, tak tam treba potom zohľadniť ešte aj, upozorňujem, čo sa týka poistenia tej busty. Takže toto mi nebolo jasné. Nech sa páči, pán poslanec Pusár. Bolo to tam aj spomenuté, ona bude v majetku mesta, je aj poistená, je tam to vlastne, hneď na začiatku to bolo napísané, že bude, podmienkové požičky je zabezpečenie poistného, a už potom, ako ďalej sa s tou bustou naloží, to vlastne uvidíme, neviem, to by som sa už nechal na ďalšie rokovania.
V zásade tie rokovania, ktoré boli, viedli k tomu, že v tomto okamihu, keď sa združujú prostriedky, je lepšie, keď by sa pôjde do majetku mesta, lenže mesto v tejto chvíli má aj záväzky voči múzeu tým, že došlo k odsúdeniu a mesto malo vo výpožičke, bude na poslancov zvážiť, či potom by nedošlo k vráteniu, ale v tomto prvom okamihu všetky súčasnené strany na rokovaní sa zhodli na tom, že by bola táto výsta majetko mesta, alebo by išlo do majetku mesta so všetkými právami a podobne. A s tým, že preverovala pani doktorka Čečetková, nevidím ju, tak preverovala aj možnosti poistenia tým, že máme tú rámcovú zmluvu poistného, tak aj už aj to poistné nie je veľmi vysoké. Vieme sa zmestiť do plánovaného rozpočtu na poistenie tej bysty. Pán poslanec Olsa. No, už ste mi vlastne odpovedali, čo som vedieť, koľko vlastne bude sa k poistenie tej bysty. Mne sa vidí, že mi písala okolo 150 eur. Ročne? My máme poistený majetok mesta rámcovo a priebehu roka pripoistujeme, alebo teda vždy sa upravuje ten kmeň poistný, takže v rámci toho tej zmluvy, tak ako je, tak tam vlastne rokovali. Teraz vám nepoviem z hlavy, ja som myslela, že to pani doktorka, ale nie je to veľa, ako mestíme sa do rozpočtovanej sumy. A bude to vlastne na tú plnú hodnotu poistené, či na akú hodnotu je poistená? Poistená má plnú hodnotu tých 23 tisíc. Ďakujem. Ešte niekto do diskusie? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Ďakujem. Takže, mestské zastupiteľstvo vo zvolenie schvaľuje body A, B, C, tak ako ich máte v plnom znení predložené. Potom bod 2. Žiada primátorku mesta do aktualizácie rozpočtu mesta na rok 2016 zapracovať spoluúčasť mesta Zvolen na kúpnej cene vo výške 3000 eur. A bod 3. Súhlasí s bezodplatným poskytnutím reklamného priestoru v reklamnom zariadení CityLightBus vlastníce mesta Zvolen, spoločnosti Velmor, Ezero, Mudroňová, Bratislava, ičo to a to, podľa vopred dohodnutých podmienok až do sumy 2000 eur, pričom poskytnutie služieb bude vychádzať z cenového výmeru mesta Zvolen číslo 6, lomeno 2009, účinného od 14.9.2009. Všetko. Ďakujem, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 21 poslancov, proti nebol nikto sa nezdržal. Návrh bol schválený.